Já si vás dovolím přivítat na našem workshopu. Je 10 hodin, 1 minuta. Máme dneska trošičku peprný program a musíme dodržovat časový sled. Náš odborný workshop Památková správa světového dědictví v praxi byl podpořen Ministerstvem kultury v rámci programu na podporu památek světového dědictví a navazuje na náš zápis Žatce a krajiny žateckého chmele na seznam světového dědictví UNESCO. Žatec se stal nejen hrdým nositelem této prestižní značky, ale také místem, kde se setkávají odborníci, jako právě vy, a mohou odborně diskutovat na tématy, které nás dneska čekají. My se nacházíme v zrekonstruovaném kapucínském klášteru. Jeho rekonstrukce započala někdy v roce 2015, byla etapovitá a právě díky soutěži Historické město roku a dost krásným cenám pro město Žatec ty etapy probíhaly a začalo se střechami, tak jak to bývá, a po dlouhé rekonstrukci v loňském roce byl klášter znovu otevřen. My se nacházíme v bývalém klášterním reflektáři, společné jídelně, který dneska funguje jako společenský sál. Tento sál má zdobenou výmalbu z 19. století, která byla takto restaurována, jak se pod omítkami dochovalo. Při prohlídce kláštera v nějaké pauze nebo po skončení uvidíte i odhalené omítky, kde se ještě dochovaly ty původní malby, podle kterých se rekonstruovalo. Zakladatelkou byla Ludmila Eva Františka z Kolovrat, která tenkrát jako bohatá hraběnka nabídla výstavbu kláštera na libovolném místě. A kapucíni si vybrali Žatec z toho důvodu, že další nejbližší žebravý klášter byl v Kadani, františkáni, nebo kapucíni v Mostě. Kapucíni, jak jsem řekl, žebravé, patřili mezi žebravé řády a obživu si vlastně obstarávali výběrem almužen ve městě, v blízkém okolí. Byli tady právě proto, aby pomáhali nemocným, tvořili kazatelskou činnost při morové epidemii. V roce 1714, 1715 pomáhali nemocným a sami někteří na morovou epidemii zemřeli. Za první světové války zde byl lazaret, v této místnosti bylo zhruba 26 lůžek, v ostatních pak menší počty a starali se o zraněné vojáky. K té historii toho kláštera, pro ty, co to bude zajímat, se ještě vrátíme. Dnešní den bude patřit odborným přednáškám, panelovým diskuzím a vůbec si budeme mezi sebou sdílet naše zkušenosti z památkové péče. Já děkuji všem, kdo se na přípravě tohoto pěkného workshopu podíleli a začnu u kolegů. Olga Bukovičová, Petr Bažant, kde tě mám? Tak ten, co vás vítal, je Petr Bažant. Děkuji vám přednášejícím, všem hostům, kteří se zúčastnili. My nekončíme dneškem, po našich diskuzích bude následovat právě s mistrem Bažantem odborná procházka po městě Žatci a zítra, pokud to počasí úplně nezničí, vyrazíme do Chmelnic, nebo vám někde seženeme gumáky, to dáme nějak dohromady. Všichni, kdo budou chtít zůstat, jsou vítáni. Po té přednášce města Žatce v podání Petra Bažanta bude následovat nějaké posezení v restauraci u Orloje, což je s Petrem Bažantem taky velice zajímavá zkušenost. A všichni, kdo zůstanou, jsou zváni. Děkujeme kolegyni Střebíče za její příspěvek a nyní si dovolím říct si vlastně náš jediný zahraniční host. Dovolím si přivítat paní Lubicu Pinčíkovou, bývalou prezidentku slovenského ICOMOSu a troufnu si říci neskutečně aktivní slovenskou památkářku. Prosím, je to vaše. Ale bude sa dotýkať manažmentu svetového kultúrneho dedičstva, ktorý je jednoducho podľa môjho názoru najdôležitejšou súčasťou na to, aby to fungovalo. Úplne krátko k obsahu. Naozaj najskôr vám predstavím len lokality svetového dedičstva, prejdem cez systém manažmentu na Slovensku, ako to u nás funguje. A gro teda mojej prezentácie bude venované skúsenostiam a postrehom k manažmentu lokalít svetového kultúrneho dedičstva z praxe správcov lokalít. Svetové kultúrne dedičstvo na Slovensku, my na rozdiel od vás, Českej republiky, máme len 8 pamiatok UNESCO, 6 kultúrnych a 2 prírodné. Jednu prírodnú máme dokonca spoločnú s vami. To sú tie staré bukové lesy a pralesy.
Čo sa týka svetového kultúrneho dedičstva, tak je to veľmi rôznorodé. Tu naozaj nie je priestor vám to teraz predstavovať, ale ilustračne len, aby ste vedeli, že to riadenie a zabezpečenie takto rozdielného a takto do istej miery problematického svetového dedičstva nie je jednoduché. Cieľ manažmentu svetového dedičstva naozaj, ako zdôrazním len, že je to dôležité pre uchovanie pre naše deti. Nič viac a nič menej a naozaj na to, aby sme mohli fungovať, tak vlastne už aj to Centrum svetového dedičstva pri nominácii nás núti mať nejaký management plán a zabezpečené riadenie. Dôležité v poslednej období je naozaj mať aj funkčný krízový plán. Čo sa týka funkčnosti a efektívnosti manažmentu, bude funkčné a efektívne len a len vtedy, keď zapojíme všetkých partnerov v území, ak sa to podarí a alokujeme všetky zdroje, nielen finančné, ale aj ľudské a jednoducho budeme vychádzať z toho, čo máme. Aj plánov, aj riadenia, aj tých organizácií, ktoré majú čo povedať do zachovania svetového dedičstva. Ako je to s management plánom? Trošku to treba posunúť. Je to základný dokument pre výkon všetkých zložiek riadenia pre zabezpečenie efektívnej ochrany svetového dedičstva. Nebudem vám to hovoriť. Ja si myslím, že vy, ktorých tu vidím, tak naozaj viete, o čom je management plán, ako by mal slúžiť. Dôležité je len, že teda naozaj využíva tie všetky existujúce nástroje, že jednoducho nie je samoučelný, ale jednoducho kooperuje a spolupracuje s tým, čo tu máme a prináša niečo navyše, čo by sme potrebovali pre zachovanie toho svetového dedičstva. Takže nejak takto. Ako to funguje na Slovensku? Na Slovensku funguje v podstate ochrana pamiatkového fondu a svetového dedičstva rovnakým spôsobom, tak ako pre všetok pamiatkový fond, tak na každej tej úrovni sú využívané základné nástroje na ochranu. Nie je nič navyše, okrem dvoch orgánov, ktoré sme vytvorili, a to na národnej úrovni je to tzv. Medzirezortná komisia Ministerstva kultúry pre koordináciu úloh ochrany svetového kultúrneho dedičstva. Ja naozaj budem hovoriť len o tom kultúrnom. Prírodné je teda mimo môjho záberu. A na tej miestnej úrovni sa vytvorila riadiaca skupina, respektíve inak nazvaná forma riadenia, ktorá je v podstate obdobná ako riadiaca skupina, ale má iný názov. Nutilo nás k tomu najskôr Centrum svetového dedičstva pri zápise drevených chrámov do zoznamu svetového dedičstva. Vytýkali nám, že wow, nemáte to dobre urobené a zabezpečené. Tak vtedy sme stáli, teda ja som stála pri tom, ako združiť, ako vymyslieť riadiacu skupinu pre 8 drevených kostolov, z ktorých každý je iného vierovyznania a je v inej časti Slovenska. A vtedy sa vymyslel v podstate systém riadiacej skupiny. K tomu sa dostaneme neskôr. Najskôr teda ostaneme na tej národnej úrovni, kde teda vznikla, ešte v roku 2012 bol prvý štatút, tiež ktorý sme vytvárali spoločne s Ministerstvom kultúry, aby jednoducho bola nejaká komisia, ktorá, nielen Ministerstvo kultúry, ktorá by riešila požiadavky aj iné, nielen dotýkajúce sa pamiatkovej ochrany. Napríklad taká špeciálna požiadavka bola, v Spiskom Podhradí sme mali problém s krádežami. Vždy nám ukradli krytinu z kostola, ktorá bola medená. A proste požiadavka bola, aby Ministerstvo vnútra vyčlenilo viac policajtov na stráženie tejto lokality. Čo sa podarilo? Podarilo sa napríklad cez túto medzirezortnú komisiu, zloženie vidíte na slajde, hádam to vidno, podarilo sa napríklad dosiahnuť vzdelávanie
aby bolo povinné vzdelávanie o pamiatkách svetového dedičstva v základnom školstve. Učitelia 5. ročníkov to majú povinne v osnovách. Rôzne také veci, ktoré jednoducho sa dotýkajú v tom širokom spektre toho zachovania dedičstva, tak sa podarilo. Takže dnes teda sú tam zástupcovia okrem Ministerstva kultúry 8 ministerstiev. Oproti minulosti nám tam chýba Ministerstvo financií, čo je veľká škoda, ale snad sa to podarí zmeniť. Potom sú tam zástupcovia riadiacich skupín. Nemusí to byť vždy riadiaca skupina, to je u vás, ako to voláte? Steering group. Vy máte ten anglický názov. My riadiacu skupinu. A koho si zvolia, tak ten zastupuje tú riadiacu skupinu v tejto komisii. Potom je tam Združenie miest a obcí Slovenska, napríklad má svojho zástupcu ICOMOS Slovensko, sedím tam ja a Pamiatkový úrad Slovenskej republiky. A chodia tam aj primátori a starostovia tých lokalít z toho územia, kde sú tie lokality svetového dedičstva. Takže toľko k tomu. Riadiaca skupina, kto to vlastne je, hej? Sú tam združení, je to hlavne koordinačný orgán. Nepovedala by som riadiaci, volá sa tak, ale hlavne koordinuje tie aktivity v území svetového dedičstva. Sú tam teda zástupcovia všetkých tých, kto opätovne môžu do toho niečo povedať. Čo sa týka toho, že či máme napríklad v riadiacich skupinách aj nejakých platených zástupcov alebo nie, ale obyčajne áno. A pri tých drevených kostoloch napríklad, to sú skutočne drobné farnosti po Slovensku. Tam to je tak, že oni sa dohodli, že ten šéf tej riadiacej skupiny bude každý rok niekto iný. Kolujú medzi sebou, aby jednoducho neboli zaťažení tou agendou a tým všetkým. A majú celkom dobrú spoluprácu s obcami, so starostami a tieto všetky problémy riešia práve v tých riadiacich skupinách. Riešili tam napríklad protipožiarnu ochranu drevených kostolíkov v poslednej dobe. Takže to je toľko. A okrem toho ešte dôležitá vec je to, že do tej komisie sú prizývaní vždy zástupcovia Ministerstva kultúry a Pamiatkového úradu toho z Bratislavy, alebo Krajský pamiatkový úrad, ktorý je územne príslušný, je členom riadiacej skupiny a zástupcovia Ministerstva životného prostredia. Takže v podstate majú tamto prepojenie aj s tou národnou úrovňou. Ilustračník management plánov. Tak tie management plány máme a v poslednej dobe sa vlastne aktualizujú hlavne. V súčasnej dobe, keďže pamiatky máme zapísané už dávnejšie, 1993 prvé, tak už boli niektoré management plány aktualizované aj viackrát. Zaujímavosťou je napríklad náš posledný zápis, to je Dunajský limes. To sú pamiatky bývalej hranice Rímskej ríše, ktoré sa nachádzajú na území Slovenska pri Dunaji. Tak tento management plán bol vlastne aktualizovaný už počas zápisu. Takže a dnes, čo je 2 roky po zápise, opätovne sa chystá aktualizácia. Takže to je k management plánom. Čo sa týka legislatívneho postavenia management plánov, to je trochu problematické. Management plány nie sú ukotvené v legislatíve. Ich účinnosť je na základe implementácie ratifikovaného dohovoru o ochrane svetového kultúrneho a prírodného dedičstva. Ale na toto máme na Slovensku podľa právneho výkladu iný názor, ako som počula tu. U nás sa ten dohovor berie, že má tú váhu na úrovni zákona. Teda právnici takýmto spôsobom sa vyjadrujú, čiže pri rozhodnutiach, ktoré robia naši výkonní pracovníci pre pamiatkový fond alebo pre všetky vlastne nehnuteľnosti, ktoré sú v území svetového dedičstva, tak sa odvolávajú na ratifikovaný dohovor. Mali sme aj niekoľko kauz, ktoré boli na súde, lebo teda dali na súd
túto dikciu, že teda takto nie, tak sme ich vyhrali ako pamiatkový úrad, lebo pamiatkový úrad v tomto prípade zastupuje štát v súdnom konaní. Ja som v minulosti pracovala v Pamiatkovom úrade Slovenskej republiky a vlastne som mala na starosti aj mnohé také kauzy, ktoré sa dotýkajú svetového dedičstva a tie všetky lokality svetového dedičstva. Mnohé veci viem, ale teda som si povedala, že pre vás, pre túto prezentáciu oslovím opätovne všetkých správcov lokalít a spýtam sa ich na viacero otázok. Pred mesiacom som im všetkým poslala, ešte aj telefonovala, tak odpovedzte mi na tieto 4 otázky. Prvá otázka sa týkala významu riadiacej skupiny. Ako hodnotíte zriadenie riadiacej skupiny, či je na niečo dobrá? Druhá otázka, myslíte si, že management plán je potrebný, používate ho a na čo? Tretia otázka sa týkala toho riadenia na tej národnej úrovni. Takže to je len na margo tej medzirezortnej komisie, ale keďže teda opätovne ja som teda bola a som členkou tejto medzirezortnej komisie najskôr ako zástupkyňa Pamiatkového úradu Slovenskej republiky a teraz tam zastupujem ICOMOS Slovensko, tak môžem povedať, že naozaj táto komisia má význam. A k tomu sa ešte dostaneme. A posledná otázka, čo navrhujete urobiť, zriadiť, zlepšiť, aby to pomohlo zachovaniu lokalít, tých hodnôt. Takže prejdeme si teraz tie odpovede na tieto otázky, ktoré som položila správcom lokalít. Tak prvá teda. Môžem povedať, že teda môžem rozdeliť tie odpovede od tých správcov, ktorých majú v lokalite starý a neaktualizovaný akčný plán, management plánu. Títo oceňujú síce riadiacu skupinu, ale nedostatočne ju využívajú. Tvrdia, že je to dobrý nástroj, ale majú viacero odporúčaní k jej práci, ktoré však nerealizuje, aj keď sú členovia tej riadiacej skupiny. A nedostatočne kooperujú, často len formálne. Nebudem to všetko čítať. Potom tí druhí správcovia s dobrým, funkčným a aktuálnym management plánom majú funkčnú a účinnú riadiacu skupinu. Jej členovia sú aktívni a iniciatívni a veľmi vzrastol význam v podstate tej riadiacej skupiny po aktualizovaní management plánu a aj potom, že si urobili v rámci management plánu aj tzv. Akčné plány. Takže toľko. Čo sa týka tej druhej otázky, to je hodnotenie potrieb a účinnosti management plánov, tak naozaj všetci napísali alebo povedali, že management plán je výborný nástroj. Ale tak niektorí, musím povedať, že nevedeli ho ani nájsť, keď som sa pýtala, že ako ho používajú. Takže aj takéto máme. Požadujú však uzákonniť postavenie management plánov v legislatíve. V novších management plánoch je najviac cenený akčný plán, v ktorom sú už precíznejšie určené úlohy, ich plnenie, termíny, konkrétny zodpovedný a kontrola plnenia. To je veľmi dôležité. V podstate, keď ho chytia, Olge som dala management plán, čo sme robili posledne, v podstate k Dunajskému Limesu. Tam je akčný plán, aj sme ho aktualizovali a hovorím, musím sa pochváliť naozaj. Tento management plán sme v tom hodnotení ICOMOSu mali ohodnotený, že je vzorový, výborný, takto by to malo byť. Takže čo sa týka ostatného, napríklad skúsenosti z požiaru v Banskej Štiavnici, musím to tu povedať, že dotkli sa nielen Banskej Štiavnice, ale všetkých správcov lokalít a všetci na tento požiar reagovali. Pred 2 rokmi, teda teraz máme 2 roky po požiare, zhorelo 7 významných objektov v centre Banskej Štiavnice. Nezhoreli našťastie celé, ale teda hlavne prišli úplne o strechy. A mesto následne
začalo prehodnocovať, pretože nevedeli niekedy, kde majú hydrant, nemali tú techniku, ktorá by mala byť do výšok. Našťastie armáda nastúpila na hasenie tohto požiaru. Takže v podstate otvoril otázku aktualizácie krízových plánov. Teraz je 2 roky po požiaru a vlastne už 2 roky sa toto všetko aktualizuje a chystá tak. A vlastne aj všetky lokality svetového dedičstva u nás na Slovensku začali sa pozerať na to, že ako to majú. Takže a dôležitosť, teda upozorňujú všetci aj na dôležitosť preventívneho monitoringu. Tam je dôležité to, že nám sa napríklad, musím sa priznať a pochváliť, že teraz sme 2 roky po požiare. Ten požiar naozaj urobil obrovské škody. Ale 2 roky po požiare a vlastne takmer všetky objekty sú tak, ako by mali, obnovené, zastrešené, okrem barokového jedného domu, kde kde vytvárame kópiu s tým, že všetky trámy a všetko bude tesané a robené tak, ako v baroku. Takže tento sa predpokladá, že bude urobený budúci rok. Ale teda ešte k tomu musím povedať, že ešte horelo a už sa ozvalo nekonečne veľa lokalít svetového dedičstva z Ameriky, z Mexika, z celého sveta, z Prahy, z Českej republiky ako štát, teda prezident okamžite volal a proste všetci chceli pomôcť z Poľska. Proste tých lokalít bolo strašne veľa a naozaj aj pomohli, nielen finančne, ale pomohli hlavne aj odborne, radami z Paríža, skúsenosti s požiarom Notre Dame. Tento fond by bol využitý hlavne na tie preventívne opatrenia voči rôznym pohromám. A takisto navrhujú správcovia zmenu zriaďovateľia. Vlastne ten tlak na Slovensku je taký, aby teda táto komisia prešla z právomoci Ministerstva kultúry priamo pod vládu. Takže toto k tomu. No toto je taký ukecaný slajd, ale teda vlastne veľmi, veľmi zhrniem. Naozaj ten význam riadiacich skupín zrástol, sú potrebné a napomohli tomu zabezpečeniu hodnôt. Aktivizovať činnosť riadiacej skupiny treba aj zvýšením záujmu a podpory z národnej úrovne. Pokiaľ tá národná úroveň jednoducho nemá záujem, tak ten záujem klesá aj v tom mieste, v tej lokalite. Čo sa týka management plánov, naozaj sú potrebné, oceňujú ich všetci, ale teda treba ich pravidelne aktualizovať, treba spracovať ten akčný plán a treba naozaj preveriť tie opatrenia lokality pred pohromami. A čo sa týka zlepšenia a zabezpečenia preventívneho monitoringu, tak jednoducho tam je dôležité vlastne aj vo vzťahu k rôznym klimatickým zmenám zapojiť rôzne organizácie, nielen pamiatkárov, do tých preventívnych opatrení. Čo sa týka riadenia na národnej úrovni, k tomu som vám už hovorila, hádam sa niečo podarí. Možno z týchto opatrení zdôrazním, že naozaj je tou snahou zabezpečiť priame financovanie indikovaných ohrození. Naozaj tam tá snaha je a ja si myslím, že napriek tej situácii, aká na Slovensku je, tak sa nám opäť podarí možno v tom štátnom rozpočte vyčleniť nejakú malú čiastku na tieto na ohrozenie, ako na zabezpečenie toho, čo jednoducho je nevyhnutné. Vlastne to indikoval takisto žiaľ aj ten požiar v Banskej Štiavnici, lebo musím povedať, že nie len teda nám pomohli zo zahraničia, ale aj vláda, štát dal veľmi veľa peňazí, techniky a všetkého, aby jednoducho sa toto podarilo. Takže dnes vidia na najvyššej úrovni, že toto treba a uvažujú tiež o tom, akým spôsobom vyčleniť na takéto veci a prevenciu v podstate toho ohrozenia nejaký osobitný fond. Tak to by bolo úžasné, keby sa to podarilo. Čo sa týka
iných návrhov na zlepšenie a riadenia. Dnes existuje na Slovensku dotačná schéma Ministerstva kultúry pre lokality svetového dedičstva. Chceli by sme, aby sa tento manažment existujúci svetového dedičstva priamo prepojil s touto dotačnou schémou, aby tie projekty, ktoré komisia schváli, boli akoby odobrené aj týmito riadiacimi skupinami, aby jednoducho sa peniaze dávali len v súlade s hodnotami lokalít. Alebo je problém, niekedy sa podporia v tejto komisii aj také projekty, ktoré sú kontraproduktívne. No a potom ešte zabezpečiť, a to som bola naozaj prekvapená od správcov lokalít, že zdôraznili, že treba zabezpečiť systematickú advokáciu významu hodnot lokalít na všetkých úrovniach. To je, myslím, aj v Žatci, aj všade potrebné. A tie dotačné mechanizmy, to sa stále opakuje. Tu som si dovolila ešte úplne na záver nie, ale pred záverom povedať pár prianí, dá sa povedať, nie sú to odporúčania, skôr priania k manažmentu Žatce a krajine žateckého chmele. Naozaj, nech sa vám podarí ako získať ľudí, ktorí majú záujem o to, ktorým na tom záleží, do riadenia lokality. Nech máte zabezpečenú podporu aj financie a hlavne aj z národnej úrovne, lebo to mesto jednoducho takýto počet pamiatok a toto všetko, čo tu máme, vrátane komínov. Naozaj, tie komíny sú problém, naozaj sú problém, lebo jednoducho pre tých vlastníkov domov je to záťaž do istej miery. A tam je nevyhnutné, aby ten štát tam pomohol. Nič iné neostane. Keď chceme, aby sa to zachovalo, tak vymyslieť nejakú systematickú podporu obnovy a udržania tých komínov. A nešla by som tou formou, ktorá tu bola trošku prezentovaná, ako čo sa týka rôznych tých dostavb alebo takého nového využitia. Skôr, keby som odporúčala Žatci, tak naozaj by bolo úžasné, keby sa podarilo aspoň jeden ten komín sfunkčniť. Keby sa podarilo aspoň v jednom ukázať, ako to fungovalo, čo sa týka komína, domu, toho podkrovia. To by bolo úžasné. Čo sa týka ďalších odporúčaní, prosím, preverte naozaj tie krízové plány. To je dôležité, pretože keď nám to tu zhorí, tak nemusíme už o ničom hovoriť. A takisto dnes, minulý rok teda, bola v podstate schválená UNESCO taká uznesenie vo vzťahu k klimatickým zmenám. A tam sa nariaďuje všetkým štátom, aby jednoducho sa vysporiadali s dopadom klimatických zmien na lokality svetového dedičstva. Tak aj v tomto zmysle sa toho budete musieť dotknúť, to je úloha do roku 2030. Ale myslím si, že to, aby sme to zachovali tak, ako je nevyhnutné. Takže toľko naozaj pre Žatec. Toto je posledný slajd, ktorý mám, a to je na záver pár slov k zachovaniu lokalít svetového dedičstva. Tu už ani to kultúrne nebudem zdôrazňovať, len to svetové, že naozaj bez zapojenia miestnych ľudí a naučiť aj deti mať rád svoje dedičstvo, to nejde. To jednoducho, to sa nám nepodarí. Takisto treba sa naučiť rozumieť mu a pochopiť ho, v čom sú tie hodnoty. Takisto treba zabezpečovať vysokú úroveň ochrany. Nielen pamiatkovej, ale aj ochrany pred tými rôznymi pohromami a niektorými rozvojovými aktivitami. Rešpektovať, toto je pre mňa ako pamiatkárku snad najdôležitejšie, rešpektovať a zachovávať jedinečnú svetovú hodnotu, pretože dlhodobé, systematické monitorovanie, ja to už môžem povedať, lebo teda tie lokality už viac ako 30 rokov sú zapísané v zozname a ten monitoring môžem porovnávať, aký bol stav na začiatku monitorovania a teraz, tak dokazuje, že aj tie najmenšie úpravy a ústupky, drobné kompromisy
vedú postupne k zjavným zmenám a stratám hodnoty. Nám sa to nezdá, ustúpime tu, tam, hentam a zrazu tu máme niečo, čo sme nechceli. A o tej solidarite som už hovorila. Naozaj treba byť solidárny s inými ohrozenými lokalitami. V prípade potreby pomôcť pri ich záchrane. Neviete, či to nebudete potrebovať. Ďakujem vám za pozornosť.